Históriu sveta tvorí aj príbeh zlata. Zlato, aurum, vzniká pri výbuchu supernov a vyrobiť ho nie je v ľudských silách. Možno preto nás odjak živa fascinuje. Hľadáme ho v podzemí, v korytách riek, aj v horách našej planéty. Kvôli zlatu je ľudstvo schopné viesť vojny a neváha preň riskovať vlastné životy. Zlato je symbolom moci, prestíže, ale aj nezávislosti a slobody. Píše sa o ňom v duchovných, náboženských aj lekárskych náukách a používame ho v mnohých rozličných formách. Vďaka zlatým šperkom sa cítime vznešene. Zlatými medailami oceňujeme tých najlepších z nás a prsteňmi zo zlata pečatíme zväzok na celý život. Ako darček čaruje úsmevy na lícach tých, ktorých milujeme. Tisícky rokov nám dodáva pocit bezpečia a trvalú hodnotu, ktorú môžeme odovzdať ďalším generáciám. Zdá sa ti, že peniaze strácajú hodnotu? Je inflácia skutočne taká, ako nám hovoria oficiálne čísla? Poďme sa spolu pozrieť na to, ako dokážeš ochrániť svoj majetok a nenechať sa okradať o peniaze. Zlato ako istota. Zrejme ti už je jasné, že zlato je bezpečný prístav pre tvoje peniaze. Zlato nie je len kov, je to symbol bohatstva, istoty a stability. Kým papierové meny strácajú hodnotu kvôli inflácii, zlato si ju udržiava. História nám ukázala, že zlato prežilo vojny, finančné krízy, aj pády veľkých impérií. Je čas zmeniť bankovky za skutočné peniaze. Infláciu v poslednej dobe dokážeme vnímať aj pri realitnom trhu, kde dokážeme vidieť, že možno ešte v roku 2008 som si dokázal postaviť dom do 100 000 eur. V dnešnej dobe, keď sa pozrieme na ceny nehnuteľností, tak vidíme, že tá cena nehnuteľností je úplne niekde inde. A v dnešnej dobe postaviť dom do 200 000 je už, by som povedal, dosť náročné. Za posledné roky tá inflácia nám ukázala to, že dokáže skutočne znehodnocovať tie peniaze a týmto spôsobom človek potom má obrovský problém, pretože ak si vytvára nejakú rezervu niekde, kde sa to nezhodnocuje, či už v banke alebo v hotovosti, tak vzniká z toho obrovské riziko, pretože je veľká pravdepodobnosť, že potom z tých peňazí, keď si ich dlhé roky odkladáme, tak si potom nedokážeme nič z toho kúpiť. Tá kúpyschopnosť tých peňazí sa stráca a tým pádom ja prichádzam o peniaze. To znamená, že je dôležité tie peniaze ochrániť, investovať ich do zlata, napríklad do nehnuteľností a takisto aj do akciového trhu. Ale konkrétne dnes sa budem baviť o zlate, pretože zlato je bezpečný prístav a dokážem si zabezpečiť zhodnotenie, dokážem mi to udržať hodnotu a týmto spôsobom si vykryjem tú infláciu. Zlato ako bezpečný prístav pre peniaze považujem z toho dôvodu, že zlato si prešlo už historicky rôznymi krízami, či to boli vojnové krízy, alebo to boli akékoľvek krízy, ktoré tu v podstate boli, tak zlato si vždy udržalo tú hodnotu. A keď sa pozrieme na zhodnotenie zlata za posledné roky, tak v niektorých rokoch dokázalo spraviť aj 30%. Čiže je veľmi zaujímavé na to, aby som si dokázal udržať svoju hodnotu a dokázal zabezpečiť tento svoj majetok. Čiže peniaze v zlate považujem za veľmi bezpečnú investíciu a dokonca si dovolím tvrdiť, že dokážem si vytvoriť taký zlatý prístav alebo zlatú budúcnosť, pretože ak sa bavíme aj o dôchodkoch a dôchodkovom systéme na Slovensku, tak vidíme, že tie dôchodky sú veľmi nízke a je dôležité si vedieť odkladať peniaze už počas svojej ekonomickej aktivity, činnosti, keď chodím do práce, zarábam peniaze. Už vtedy by som mal myslieť na to, aby som si odkladal peniaze, aby som tie peniaze dokázal investovať či už napríklad do toho zlata alebo nehnuteľnosti, prípadne akcií. Týmto spôsobom si dokážem zabezpečiť ten dôchodok, vytvoriť si rezervu a spoliehať sa sám na seba. Toto je podstata, spoliehať sa sám na seba. Nespoliehať sa na štát, ale spoliehnuť sa sám na seba. Pretože bola doba kedysi, dobre sa uč, zamestnaj sa, štát sa o teba postará. V dnešnej dobe si dovolím tvrdiť, že toto už neplatí a potrebujeme sa spoľahnúť sami na seba. Pretože ten dôchodkový vek jedného dňa príde a buď som sa na to pripravoval a odkladal som si peniaze, vytváral som si rezervu a dokážem si zabezpečiť nejakú životnú úroveň, alebo som sa spoliehal na štát, nevytváral som si rezervy a na tom dôchodku som odkazaný na štát. Otázka je, čo si vyberieš. Ja osobne pre seba, pre moju rodinu a pre mojich klientov odporúčam, aby si človek odkladal peniaze pravidelne, kým chodí do práce. Ideálne je odložiť si 10% z príjmu, ak dokážem. Ak dokážem viac, je to pre moju budúcnosť ešte lepšie. Týmto spôsobom mi to nezaťaží nejako ten finančný rozpočet v danom mesiaci a dokážem myslieť na tú budúcnosť a dokážem využiť ten čas, ktorý mi zabezpečí to zhodnotenie napríklad v tom zlate.
Z vlastnej skúsenosti môžem povedať, keď som nakupoval prvé zlato, keď som začal pracovať pred 10 rokmi v tejto oblasti, prvý svoj zliatok som kúpil za cenu 1300 eur v roku 2014. Dnes, keď sa pozrieme na aktuálnu hodnotu zlata, tak dnes jedna unca, to znamená 31 gramová tehlička, stojí 3050 eur. Tu môžeme vidieť na tomto konkrétnom príklade, že investovať do zlata je veľmi zaujímavá príležitosť, pretože to zhodnotenie je naozaj zaujímavé, ale čo je ešte zaujímavejšie, tak je tá istota. Ja v dnešnej dobe, keď dokážem investovať peniaze do rôznych možných investičných príležitostí, žiadna tá príležitosť mi neponúka takú istotu ako zlato. Zlato tu vždy bolo, vždy bude. Pokiaľ chcem bezpečný prístav, za mňa je to jednoznačne zlato. Poviem ti jednu príhodu, ktorá sa stala jednému bohatému človeku, ktorý mal veľa peňazí v hotovosti. Zarobil peniaze a mal ich v hotovosti a chcel ich mať u seba doma. Tak sa rozhodol, že ich schová do podlahy. Keď prišla potom po pár rokoch príležitosť, že chcel kúpiť nehnuteľnosť, tak išiel po peniaze, vykopal alebo vyťahol peniaze z podlahy a čo sa stalo? Peniaze boli zaplesnené. Všetky peniaze splesnili a vznikol obrovský problém, pretože myslím, že sa jednalo o hotovosť väčšiu ako 1 milión eur. A toto je riziko takisto, ktoré človek má. Nielen, že mi to požiera a znehodnocuje inflácia, ale takisto je tam riziko či už nejaké straty, ukradnutia alebo možno splesnivenia. Zlato ako drahocenný kov nikdy nezhrdzavie, nikdy nesplesnivie a stále iba nadobúda na hodnote. V poslednej dobe sa mi stáva veľmi často, že ľudia si uvedomujú, že chcú investovať do zlata. Informácií majú dnes už ľudia veľmi veľa, ale málo kto vie, akým spôsobom investovať do toho zlata. Len tak si neotvoríš niekde webovú stránku, nájdeš si stránku, kde si dokážeš nakúpiť fyzické zlato, ale odo mňa dokážeš mať aktuálne informácie, presné dáta a dokážem ti ukázať, ako to funguje, ako si nakúpiť zlato a to zlato ti príde reálne fyzicky domov. Obrovská výhoda je anonymita. Dokážeš anonymne si nakúpiť zlato, ktoré nepodlieha exekúcii, nepodlieha dedickému konaniu. Mnoho úspešných investorov rozumie tomu, že diverzifikácia je kľúčová. Práve zlato je jedným z najlepších nástrojov na ochranu majetku. Nezávisí od bank ani politických rozhodnutí a je akceptované po celom svete. Možno sa pýtaš, mám kúpiť fyzické zlato alebo investovať do ETF alebo ťažobných spoločností. Každá možnosť má svoje výhody, ale ak vám ide o skutočné vlastníctvo a ochranu pred neistotou, fyzické zlato je jasná voľba. Ak si zlato ešte nenakúpil, tak myslím, že teraz je ten správny čas ochrániť svoje peniaze pred infláciou a začať zarábať na svojich investíciách.